Narodil som sa jedného dňa, ani neviem, ktorého práve bolo, v dielni, v ktorej robia cínových vojačíkov. V takej dielni je veľmi horúco, lebo v nej horia pece a v tých peciach sa taví cín. Cín sa vyleje do formičiek a keď vychladne, sú už cínoví vojaci na svete. Ja som mal však trocha smoly. Nemali dosť cínu na jednu moju nohu. Vybrali ma z formičky a povedali, nevadí, zabalíme ho do škatule. Možno práve jeho postretne zaujímavý osud. A tak ma zabalili a poslali do obchodu. Synček, obed je pripravený. Nie, mamička. Poď, mám pre teba prekvapenie. Prekvapenie? A aké? Uvidíš. Tak, ja zapálim tých 6 sviec. Ani sa mi nechce veriť, že má dnes práve v tento krásny júnový deň 6 rokov. A ako ten čas letí. Veru. Ani sa nenazdáme a bude z neho vojak. Tak, mamička, už som tu. Kde máš to prekvapenie? Tu? Pozri sa. A to je prekvapenie? No. Na dorte horí, počkaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sviec. Práve toľko máš dnes rokov. Tak poď sem, nech ťa objímem. Si pekný a múdry chlapec. Ale občas aj neposlušný. Prirodzene, chlapci sú už takí. Z času na čas vždy musia niečo vyparatiť. Mamička, a to prekvapenie? Až mu ročí. Nech sa páči. Je to nejaká škatula. Rozbalí. Cínoví vojaci, tí sú ale krásni. Mamička, ty si najlepšia mamička na svete. Si šťastný? Veľmi. Pozri sa na tohto. Chýba mu noha. Naozaj? Asi nebolo dosť cínu. Ale jemu to neprekáža. Pozri, ako pevne stojí ako ostatní. Ja by som Veru nevydržal tak dlho stáť na jednej nohe. Ja som bol ten jednonohý cínový vojačik. Ako sme tak stáli na stole, všimol som si krásny papierový zámok. Cez jeho malé obločiky bolo vidno až dnu. Pred zámkom na zrkadle plávali voskové labute, ale najviac sa mi páčila tanečnica z papiera. Mala tiež len jednu nohu ako ja. Ruky mala natiahnuté dopredu a okolo krku jej visel na modrej stužke nádherný veľký peniažtiek. To by bola žena pre mňa. Má tiež len jednu nohu ako ja, lenže ona je vznešená. Býva na zámku a ja som len obyčajný cínový vojak, akých sú na svete milióny. Musím sa s ňou stoj čo stoj zoznámiť. Už ma bolí krk, čo sa na ňu pozerám tam do výšky. Ešte, že je tu táto strieborná tabatierka. Je na nej vidno moju malú tanečnicu. Tuším, že je krajšie ako v skutočnosti. Ach, keby som sa jej aj ja tak páčil, ako ona by. Konečne je zasa polnoc. Kde sme to včera prestali? Nie. Milý Leu, máš zlú pamäť. Včera si tvrdil, že keby si nebol vypchaný slamou, mňa, zožral by si ma. Leže ako? Veď ja som z gumy, mňa. Máš šťastie, že mi v továrni zabudli spraviť zuby. Inak by si mala pochlebe, ty mačka jazyčnica. Mňa. Prestaňte sa už konečne hádať.
Som slon, kráľ pralesa a mňa urobili z dreva. No, čo mám povedať ja? Veď keby ma uvideli moji bratia, vysmiali by ma. Hovor hlasnejšie. Som už starý plišový medveď a takmer nič nepočujem. Mám nápad. A aký? No, aký mňau? Vidíte tam tú škatuľu? No a čo má byť? Je v nej 25 sínových vojakov. Prišli dnes. Sám som ich rátal. Tak poďme sa s nimi zoznámiť. Aj tak sa tu v noci iba hádame a nudíme. Nestrieľaj, vojak, zadrž. Čo tu chceš? Je noc, slušné hračky v noci spia. Totiž, prišli sme sa s vami zoznámiť. Kto my? No, my, čo tu bývame už dlhšie. No, to rád počujem. Dúfam, že sa medzi nami budete cítiť dobre. Aj keď mne v krížoch šuchoce slama, tuto slon je z dreva, ja som slon. Mačka z gumy, čertík v tabatierke z drôtu. Iba krieda je naozajstná. Ja som naozajstná. Ako to? A ja som naozajstný. Som naozajstný živý kanárik. No lenže, braček, ty si zasa uväznený v klietke. Nevadí, ale viem spievať. Stačí. Vojaci, pohov! Poprechádzajte sa po izbe a zoznámte sa s našimi novými priateľmi. Všetci sa zoznamovali. Bolo to milé. Len ja som sa ani nepohol a díval som sa na svoju milú tanečnicu. Ale vtedy sa otvorila tabatierka a vyskočil z nej čierny drôtený čert. Počuj, vojak, na čo tu zízaš? Čo ťa do toho? Pozri, vojak, ty tu zízaš? Na tú malú tanečnicu. A to ja nemám rád. Nezapáraj. Tak ty si nedáš povedať. No veď počkaj zajtra. A na druhý deň sa to stalo. Len čo ráno deti vstali, padol som im do oka. Hneď som vedel, že je to čertová robota. Postavili ma na oblok, ale v tom priletel prievan a zhodil ma z tretieho poschodia do záhrady. Veľmi to bolo. Ale oveľa horšie bolo, že som tam hore nechal svoju jednonohú tanečnicu. A potom to všetko začalo. Čo to tam leží? Synový vojačik. Ukáž ho sem. Stavím ho do loďky a pustíme ho do sveta. Ten zažije dobrodružstva. Ale veď sa utopí. Mne je ho ľúto. Ale veď je to smiešný vojak. Chýba mu noha. Istotne niekom veľmi chýba. Ukáž ho sem. Uložíme ho pekne do loďky. Nech pláva. Tak. Plávaj pekne, vojačik. No vidíš, ako mu to dobre ide. Tak som stál na tej loďke. Prúd divej kalnej rieky ma odnášal ďaleko od mojej tanečnice. Ale v tom začala tiecť voda do loďky. Ach, keby tu bola moja malá tanečnica. Počuj, vojak, máš cestovný pas? Už aj mi ho daj! Bola to vodná krysa. Ale ja som si ju nevšímal. Kričala na plávajúce drievka a stekla... Zastavte ho! Už aj ho zastavte! Nezaplatil mi mýto! Počujete?
toho? Myslel som si, že je to môj koniec. Naposledy som si predstavil moju milovanú tanečnicu, ako stojí na jednej nôžke, predklonená. Ako jej okolo hrdla visí veľký okrúhly peňažtec. A v tom... Detičky, poďte sem. Pozrite sa, dobre? Cínový vojačík, kde si ho našla, teta? Predstavte si, bola som na trhu, kúpila som rybu a ako ju krájam v bruchu, jej nájdem vojačíka. Veď je to ten istý, čo nám vypadol z oblúka. Naozaj je to on, chýba mu jedna noha. Istotne musel zažiť veľké dobrodružstva. Keby tak vedel rozprávať, počúvali by sme ho s otvorenými ústami. Ukážte, nech sa naň lepšie pozriem. Ale dávaj pozor, aby ti nepadol na zem. Ale veď je to obyčajný cínový vojak. Viete čo? Hodíme ho do pece. Nerob to. Ako môžeš byť taký bezcitný? Nechaj ho. Hoď ho do pece, veď ich máme ešte dosť. Otvoríme pekne dvierka. Tak. Šubnu. Nie je tak smutno. Vy ste zlí chalani. A ty? Ty si tu plač za cínovým vojakom a my sa ideme hrať na dvor. Joj, kde to len môžem byť? Ako mi je tu strašne horúco. Už sa mi topia šaty a tvár a ruky. Tanečnica. Moja milá tanečnica, kde si? Tu som, vojačik. Už letí. Nesú ma k tebe milosrdné krídla prievanu. Ach, tak veľmi tu páli. Čo bude s nami? Neboj sa. To je láska. To láska tak veľmi páli. Naozaj? Nikdy som nepoznala lásku. Aká je láska? Horúca. Ako plamene ohňa. Nádherná. Ako jeho žiar. Už mi horia nohy a srdce. Poď ku mne, poď. Bližšie, budem ťa chrániť. Nemôžem. Môj statočný cínový vojačik. Plamene sú veľmi vysoké. Počkaj, ja prejdem k tebe. Vojačik. Nesmieš tak rýchlo horieť. Vojačik. Spáliš sa. Úplne sa spáliš, počuješ? Vojačik môj. S Bohom. Ach, s Bohom. S Bohom. Moja krásna tanečnica. Idem za tebou. Idem za tebou. Tam do veľkej záhrady lásky, kde žijú krásni a šťastní ľudia. Oh. Či by niekto veril, alebo nie? Ja, čert, som mal v tom 10 svojich čertovských prstov. Zbavil som sa cínového vojaka, ktorý vyvaľoval oči na tanečnicu, ktorá sa páčila aj mne. Hlupák. Myslel si tiež, že má iba jednu nohu ako on. Preto sa mu tak veľmi páčila. Lenže ona mala dve. Tú druhú zdvihnutú nevidel, lebo ju zakrýval hustý strom. Nuž, zhltol ich plameň a nezostalo po nich nič. Konečne je zasa polnoc. Kde sme to... Do čerta včera prestali. Nechaj ma na pokoji. Vidíš, aký som smutný. Keď si za ten svet neviem spomenúť, kde sme to včera prestali. Kde? Tvrdil si mi, že keby si nebol vypchatý slamou, zožral by si ma, že ja som z gumy, mňa. Máš šťastie, že mi v továrni zabudli spraviť zuby, inak by si mala po chlebe, jazyčnica. Prestaňte! Každú noc sa hádate o tom istom. Kto to tu má stále počúvať, ha? Len sa ty nenaparuj, vojak. Buď ticho, lebo ti strelím do ucha. My, vojaci, nemáme dnes chuť na žarty.
Jedného z nás hodili zlí chlapci do pece. Mňa! Valíme sa a odchádzame. Odchádzate? A kam? To je vojenské tajomstvo. Ale ak chceš, tak ti ho vyzradím. Ideme späť do výkladu s hračkami. Mňa! Nerobte to, vojaci! My sa už nebudeme hádať, mňa! Vaše hádky nám síce liezli na nervy, ale to nie je to hlavné. Zunovali sme sa deťom. Nemajú nás tak radi ako predtým. My ideme k takým deťom, ktoré sa budú s nami hrať. Inak tu zhynieme a vyhodia nás na smetisko. Bolo to múdre, čo si povedal. Šiel by som s vami aj ja, ale ako si už nevládzem. Au, aj mňa ako si bolia. Mňa, moje gumené kosti. Voláko už bude. Napokon, dnes už robia všelijakých nových levov. Tak. Možno aj so zubami, ešte by ma zožrali. Nie, nie, choďte vojaci, ak chcete. My tu zostaneme. Áno. Nebuďte tu všetci takí smutní. Ja viem, že vás mrzí. Veď viete, ten cínový vojačik, ale... Čo? Aké ale? Ja som to videl všetko odtiaľto zhora, z klietky. Ten jednonohý cínový vojačik ľúbil malú tanečnicu zo zámku. Naozaj? Ako to víš, mňau? My, kanárici, to vytušíme. Keď niekto niekoho ľúbi a my sme pritom, z ničoho nič sa nám zrazu chce veľmi spievať. A keď tu s nami býval vojačik, nebolo tak do spevu, len by som vám bol spieval a spieval rozličné piesne a árie. Ja som tiež niečo vytušila. Tak preto, keď ho hodili do pece, letela ona za ním. Veru, preto. A keby tak mňa niekto ľúbila, ja by som skočila do pece. Ty? Mačka a do pece? Iba keby tam bola nejaká myš. No, a zasa sa tu budete hádať. S Bohom, my ideme. Nechoďte. Zostaňte. Vojaci, nenechávajte nás tu len tak. Slovo robí vojaka. Vľavo, bok. Pochodom, choď a hlavy hore. Ideme do výkladu s hračkami. Tak, deti, pekne sa najedzte. Idem vyniesť popol a kým sa vrátim, musia byť raňajky zjedené, inak nepôjdete von. No tak to teda zjem. Ty sa ale tváriš. Nevysmievaj sa mi. Ja sa ti nevysmievam, ty robíš grimasy. Počkaj, veď uvidíš na dvore. Budem sa hrať sama, s bábikou, aby si vedel. Hodím ti ju do bláta. A nehodíš. A hodím. A nehodíš. Ach, deti, vy ste ako mačka a pes. On mi nedá stále pokoj. Povedal, že mi hodí bábiku do blata. Ja, že ti nedám pokoj? Ty mi nedáš pokoj. No, poďte obaja sem a dobre sa pozrite. Čo vidíte? Srdiečko. Naozaj, srdiečko. A z čoho je to srdiečko? Do železa. Veru, nie. Neviem. Počkaj. To srdiečko je z cínu. Veru, tak. Z cínu. To je srdce toho cínového vojačika, čo ho chlapci hodili do pece. Aké je krásne. A pozrite na toto čierne skríčko. To visilo na krku tanečnice zo zámku. Našla som ich vedľa seba v popole. V popole? Cínový vojačik ju ľúbil, však? Možno. Som o tom presvedčená. Ty si hneď vymyslíš na všetko nejakú rozprávku. To nie je rozprávka. To je istotne pravda. Však, Slúžka, však je to pravda. Čo by nie? Môže to byť pravda. Cínový vojačik a tanečnica? Keď videla, ako ho hádžete do pece, nevydržala a vletela tam za ním. To bola istotne len náhoda. Počkajte, tuším, to srdce hovorí. Ľúbim ťa. Veľmi ťa ľúbim. Koho? Koho ľúbiš? Teba. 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 Mňa? Teba, moja malá tanečnica. Rozprávaj, rozprávaj ďalej. Vieš, nestačil som ti všetko dorozprávať v tom ohni. Počujete? Počujete, ako to cínové srdiečko nádherne rozpráva? A ja som si myslel, že to bol iba obyčajný cínový vojačik. Vidíš? A
Aj obyčajná hračka má srdce. Je taká, ako každý z nás. Rozprávaj, srdiečko, rozprávaj. Tak veľa som prežil. Tak veľa. Som to srdce, ktoré nosil v hrudi statočný cínový vojačík. Kto by to bol povedal, že mám také živé srdce? Nie, nie. Nebolo som živé. Ožilo som, až keď som začalo ľúbiť malú tanečnicu. Hneď by bolo lepšie. Túžilo som zlietnúť, spievať. Iba kanárik to vedel. Iba kanárik. A potom som horelo dlho. Dlho horelo. A budem horieť dovtedy, kým nenájdem opäť svoju malú tanečnicu, ktorú som v tom ohni stratilo. Ja ti ju pomôžem nájsť. Chceš? To nie je také ľahké. Jej popol musí zaniesť vietor veľmi, veľmi ďaleko. Z toho popola musí narásť strom, z jeho dreva musia urobiť papier a z papiera vystrihnúť jej krásnu tvár. Takže nejako ti nemôžem pomôcť? Nie. Schovaj ma niekde do hrnčeka a raz, keď budeš veľká, spomeň si na mňa. Dobre, srdiečko, schovám si ťa. Tu máš hrnček. Polož ho doň a dobre ho opatruj, aby sa ti nestratilo. Možno ti prinesie šťastie. A ty čo stojíš? Prečo sa nejdeš hrať? Pretože rozmýšľam. A nad čím? A ja by som chcel mať také srdiečko. Veď ho máš. A kde? Skryté v hrudi. Záleží len na tebe, či ho budeš mať statočné, ako ho mal tvoj cínový vojačik. Čo mám robiť, aby bolo statočné? Musíš sa veľa učiť od dobrých ľudí. Musíš byť úprimný a čestný. Budem! Naozaj budem! A nehodíš mi bábiku do blata? Nie, nehodím. Statočný chlapec nehádže bábiky do blata a neubližuje dievčatá. Právne. Tak to má byť. Tak, aby sme ti ja a mamička i naďalej mohli hovoriť, že si pekný a múdry chlapec. Veď on nie je zlý. Viem. Ale odteraz bude ešte lepšie.